Tak vidíte, podarili sa nádherné naše vanilkové rohlíčky, veľké ako malíčky. Takže peknú krabičku si nachystajte, aby ste si ich mali kam odložiť. A keď ich ochutnáte, tak zacítite vanilku. Zdravím všetky babičky, mamičky, všetky mlsné jazyčky. Je tu opäť piatok. Máme druhú adventnú nedeľu a ideme si upiec spolu vanilkové rohlíky. Tak ako sme si povedali, potrebujeme 500 g hladkej múky, 200 g mletých mandlí, 400 g masla, 160 g múčkového cukru alebo práškového cukru, 2 vanilkové cukre, a môžeme spracovať cesto. Cesto si zmiesime. Je lepšie, ak máme zmäknuté maslo, aby sa nám dobre spracovalo cesto. Keď si cesto spracujeme, zabalíme ho do fólie, necháme ho v chladničke minimálne 1 hodinku odpočinúť. Nech sa poriadne ingrediencie prepoja medzi sebou. Nech máme taký koláčik. Popasujeme sa s tým a vidíme sa. A vedeli ste, že vlastne vanilkové rohlíky pochádzajú z Viedne? Začali piecť na základe porážky osmanských vojsk z roku 1683 a vlastne ten polmesiac symbolizoval Osmanskú ríšu. To som nikdy nevedela, ale som im za to vďačná. Ja som si trošku nehala tuhé maslo, takže sa mi to trošku ťažšie spracováva. Inak to maslo ide, alebo teda to cesto ide spracovať veľmi, veľmi dobre. A chuťovo je na odpadnutie. Predstavte si, že ešte vám poviem takú vychytávku, čo urobila naša babička. Normálne si spravila tabuľku predvianočnú, a mala napísané, čo robí prvý adventný týždeň, čo robí druhý adventný týždeň, tretí a čo robí tesne pred Vianocami. To, keď som našla v tej kuchárskej knižke, ja vám poviem, to bola žena, čo mala všetko nachystané, nalinajkované a naozaj som vďačná, že som podedila tú kuchárskú knižku. A veľmi rada sa s vami podelím o recepty. Ako je vidieť, cesto začalo držať pekne pohromade, už sa nelepí dokonca ani na rukavicu, ani na okraje. Môžeme naše cesto dať do fólie. To bude rožkou. A za hodinu sa vidíme. Hodinka už prešla a môžeme robiť rohličky ako naše malíčky. Ukážem vám, aké je cesto vláčne, keď si odpočinulo. Pozrite, úplne je mekunké. Orechy sa spojili s múkou, s maslom, s vanilkovým cukrom. Odrežem si iba kúštek. Z tohoto kúsku urobím valček. Naozaj valček o veľkosti malíčka. Ale zľahka. Naozaj približne na veľkosť malíčka alebo prsteníka. Valček mám pripravený, je približne taký silný ako môj malíček.
A budeme teraz robiť rohličky, ktoré budú približne naozaj 3 až 4 cm veľké. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak. Rohličky zahneme. 1, 2, 3, 4. Pripravila som si plech. Varešky pomocničky mi podržali trochu papier a ukladám rohlíčky rovno na plech na pečenie. Medzi tým si nahrievame rúru na 175 stupňov a zase vrch a spodok. Takže naše rohličky, veľké ako malíčky, môžu ísť do rúry. 175 stupňov dávame na stredný pás 10-15 minút, ale tieto sú maličké ako naše malíčké. Takže pozrieme hneď za 10 minút. Ups. Rohličky sa nám upiekli. Majú peknú, zľahka hnedkastú farbu. A teraz veľmi, veľmi, veľmi opatrne, lebo sa ľúbia lámať, podchytíme rohlíček, dáme ho do zmesi cukru a vanilkového cukru. A takto spravíme všetky naše rohličky. Tak vidíte, podarili sa nádherné naše vanilkové rohličky, veľké ako malíčky. Takže peknú krabičku si nachystajte, aby ste si ich mali kam odložiť. A keď ich ochutnáte, tak zacítite vanilku, rohličky, mandličky, skrátka všetko, čo k tomu patrí. Veľmi sa teším, že ste si s nami upiekli tieto vanilkové rohličky.